Ahojte lášenky, tu je Žaginko a Ofelka. Ofelka zase nenamalovaná, takže ideme ďalším rekeťákom ochutnávať náš adventný kalendár číslo 8. Mizer 6. Máme. Tam je ako veľa lepacej pásky. Veľa keď nebezpečný regeťak, ale tam je veľa pásky. No, alebo skôr som mala málo papieru, tak aby to dobre držalo. Lebo je zabalený tak, že je papier a papier je z hora a z dola a nie je akože jeden kus, vieš. Ja sa potrebujem dostať tebou otváranú. Tak zaskávanú bol ľahší. No, teraz zabudí, aby ti to dobre nevypenilo. Treba si poznať, lebo to je podľa chuti. To čo zase je? Tento budem podľa chuti poznať. Vôbec netuším, ale typujem, že sa mi zdá, že Tiger nemá takéto, tak to bude podľa mňa Helko. Helko vláke. A vieš, že príchu nejak typnúť? Vláke candy, alebo raspberry, alebo... Chutí to zvláštne strašne, akože chutí to sladko, ale chutí to aj tak ovocno, ale skôr viacej sladko jak ovocno. Aj to sytené dosť. Typoval by som vláke Helko. Piču zjebaný. Prečo ma to vôbec nenapadlo, že sú tí ochutané, vyjebané, špeciálne, limitované letné edície. Toto nie je limitované. Ale tak vieš, čo myslím, tí letné, to je Red Bull, čo robí. Aspoň sa napijem, aspoň je dobrý. Tak, lášenky, neuhádol som zas a znovu, takže ďakujem vám, že ste tu boli a vidíme sa pri ďalšej koštovačke. Bye!